Ich hlavná téma kampane je ekonomický rast, no ekonomovia hovoria, že najbližšia vláda bude musieť aj výrazne konsolidovať Slovensko. Navyše čaká starnutie populácie a ďalšie výzvy. Denník SME vám prináša predvolebné rozhovory s predsedami strán. Dnes prijal pozvanie predseda SaS Richard Sulík, vítajte. Dobrý deň prajem, ďakujem pekne za pozvanie. My ďakujeme, že ste prišli, pán Sulík. Ja začnem aktuálne. Váš poslanec, bývalý poslanec, teda on bol náhradník, tak potom odišiel z parlamentu, Miroslav Žiak, tvrdí, že Luboš Blaha má ruský pas, ako dôkaz ukázal niečo, čo celý internet vedel vyrobiť za 4 minúty. Nakoniec o pár hodín povedal, že to je fake. Vy ste videli ten pas? Niečo som zachytil, teda viem o tom, ale ja som teraz neštudoval úplne detailne celý ten prípad, niečo som zachytil, nejaký pas som niekde videl, hej. A to už evidentne bol fake, nie? Dalo sa to tak asi povedať. Zjavne, ale tak ja tu nesom na to, že som toto posudzoval. Toto bola osobná aktivita Mira Žiaka, ktorý teda je veľmi aktívny. On aj keď bol poslancom, tak veľmi, veľmi brojil proti fašistom. Myslím si, že robil veľmi záslužnú prácu. No, teraz urobil toto. Ja si myslím, že treba robiť okolo toho veľkú vedu. Nakoniec uznal, že to je fake, že naletel, v poriadku. Však ako nezabil, neukradol. Tak nezabil, neukradol, ale vo voľbách má slogan v boji za vás proti dezinformátorom a hoaxom. Tak už je to trochu aj ironia, nie? Že naletel na takýto hoax. Však, ale by to napravil predsa, dal to na pravú mieru. Pre mňa je dôležité to, čo som teraz povedal, je to jeho osobná aktivita. Naše komunikačné oddelenie o tom nevedelo a preto všetky ďalšie otázky poprosím priamo na Mira Žiaka. Keď si ho sem pozvete, tak on určite veľmi rád príde. Poslednú otázku k tomu. On teda povedal, že je to fake, ale neospravedlnil sa Lubošovi Blahovi. Tak nechcete zavolajte sa, si ho sem. Nechcete sa ako strana vy zodpovedať za vašu stranu? Je to, nie, pozor to opatrne s týmto. Dobre, je to jeho osobná aktivita, on sa to rozhodol urobiť. Strana zodpovedá za to, čo prejde cez naše komunikačné Dobre. Oddelenie. Tak čiže odporúčili by ste mu ospravedlniť sa Lubošovi Blahovi? On zváži, on je dospelý človek. Pozvite si ho sem, ja si myslím, to bude skvelý nápad a rád vám na všetko odpovie. Dobre. Poďme aj ku vašim výrokom, teda, aby ste nehovorili, že sa pýtam len na Miroslava Žiaka. V novembri 2022 ste pre denník N povedali, toto bude kampaň môjho života. Je to kampaň vášho života? Áno, je. Ja som normálne, že 24-7 ja som v kampani. Deti som nevedel, nepamätám. Včera v noci, teda o nejakej jednej ráno, dnes som sa vrátil napríklad z Osniny, kde som mal debatu s voličmi, teda s potenciálnymi. A ako denne niečo, áno, je to. Ja som takto ešte nekampaňoval, takto intenzívne. Samozrejme, nie je to všetko v médiách, ale kto si pozrie napríklad môj Facebook, alebo ma nejak bližšie sleduje, moju stránku sulik.sk, tak zistí, že je tam strašne veľa aktivít. Je toto najťažšia kampaň, ktorú máte? Je to najintenzívnejšia kampaň. Najťažšia asi nie. Myslím, že ide to celkom dobre. Sme ktorá bola najťažšia? Stabilizovaní na 6%. Naše hlasy určite neprepadnú. Ktorá bola najťažšia kampaň? No, viete, že ja si myslím, že tá boli dve ťažké. To bola 2012. Po páde vlády. Kedy Marian Kočner teda zverejnil tie nechutné videá. Sasanka sa to áno. A potom ale aj 2020, a to preto, lebo 3 mesiace pred voľbami odišla skupina okolo Luba Galka a my sme vlastne až vtedy začali kampaňovať, dotedy sme sa zamestnávali sami sebou, však nám to aj voliči dali teda riadne pocítiť. My sme takí šuhajovia v tej strane, viete, akože keď nie sú voľby, tak máme aj 15% preferencie, ale dokážeme sa vždy včas k voľbám prepracovať k 5, aby sme boli riadne motivovaní a naozaj zabojovali. Toto bolo ironické pre tých, ktorí to tak nevnímali. No, každopádne tie dve kampane boli, táto nie je tak ťažká, ako bola 2020 a 2012. Vy ste spokojní s kampaňou Sasky? Som spokojný s tým, že všetko, čo sme si predsavzali, beží, máme program. Teraz v sobotu budeme mať programovú konferenciu. Sledujte nás na livestreame, prosím. Tam teda už predstavujeme takú finálnu verziu programu. My sme program predstavili ako prvý ešte v marci, takzvanú beta verziu. Robili sme programové konferencie a kadejaké ďalšie aktivity okolo toho a teraz predstavujeme finál. A všetky ďalšie veci, ktoré ja som si nejak naplánoval, podarilo sa zrealizovať, postihali sme to, čiže áno. Ja som s priebehom spokojný. Samozrejme, že ma štve, že máme 6% v prieskumoch a nie 16%. A čím si to vysvetľujete, pán predseda? Tak prieskumy odzrkadľujú aktuálny názor voličov, ale kopec voličov, ktorí, lebo my sme napríklad
v tej otázke, že kto je druhá voľba, alebo pre koho sme druhá voľba, tam sme na prvom mieste, celkom spoľahlivo, čiže vychádzam, alebo dúfam, že ešte nejaká časť voličov si povie, no dobre, tak hodím to tej Saske, lebo chcem mať predsa len v parlamente stranu, ktorá má odborníkov, ktorá má skúsenosti. A to sme my. A ktorá má riešenia. No, inak všímam si tú vašu kampaň, teda najmä po Bratislave, ale cestujem aj ja po Slovensku. Ten hlavný leitmotív je ekonomický rast. To máte Áno. Teda všetci. Máte to aj na odznaku, ktorý nosíte. Áno. A na druhej strane máte aj kandidátov, ktorí majú vlastné billboardy. Napríklad ma trochu prekvapil kandidát Juraj Jevin, 38, ktorý má na billboarde Narodil si sa ako originál, nezomri ako kópia. S tým ste spokojní, že si niektorí takto komunikujú aj nejaké svoje životné motá? Jurko Jevin je náš starosta v Pustom Čemernom. Viete, kde je Pusté Čemerné? Nie. Keby ste vedeli, tak aj chápete, že ten billboard je tam úplne v poriadku. Kde je Pusté Čemerné? Pusté Čemerné je kusoček pred Michalovcami doľava, teda na sever. Uh-huh. A on sa takto rozhodol, on si ten billboard zaplatil, je to jeho dobré právo. My sme tolerantná strana i ja som extrémne tolerantný predseda voči iným názorom. Čiže Juraj chcel mať takéto, inak. Mimochodom už v druhom volebnom období starosta, miestni sú s ním spokojní, ja mám z neho radosť, no keď ste ma takýto billboard, prosím vás. No a to, čo pri Michalovciach? Ste hovorili, že to súvisí s tým miestom, tak čo pri Michalovciach ľudia nejako chcú byť originál a nie kópia, alebo ako ste to mysleli? Vy ste nejaká vážna dnes, to bol vtip. Aha, hej. Ok. Tak ja len aby to všetci pochopili. Včera som sa odtiaľ vrátil, ten svet je tam predsa len trochu iný, problémy, ktoré tých ľudí zamestnávajú, sú iné. Ale nejak to nechcelo byť dehonestujúc povedané. Rozumiem. No, aj by to... Na východňarov rád vám poviem ešte. Ja som o mnoho častejšie na východe, ako napríklad na strednom Slovensku. V niektorých Košiciach ste rozosmiali svojim videom, kde ste sa snažili napodobniť východňarčinu a veľmi vám to nešlo, pán predseda. No, budem ešte musieť potrénovať, aby som takú pravú spisovnú východňarčinu si osvojil. Ale myslím si, že všetci pochopili, o čo išlo, lebo my sme robili také stretnutie následne a tam prišlo mnoho ľudí. Jasné. No, ak by to týždeň pred voľbami vyzeralo zle, nie je toto čas, keď strany, ktoré by vychádzali pod 5%, by mali premýšľať nad tým, či neodporučiť svojim voličom voliť nejakú inú hodnotovo podobne zakotvenú stranu? No, ja mám za to, že tí lídri týchto strán, menovite, aby som nechodil okolo horúcej kaše, Eduard Heger, líder demokratov spolu s Andreou Letanovskou, Mikuláš Dzurinda, možno Žolčimon, možno pán Macko, ale aj taký Miro Kolár. Oni všetci nastúpili do volebného boja s tým, že my sme tí zodpovední, ktorí idú zabrániť tomu, aby prepadli hlasy z tej dobrej strany politického spektra. No tak mám za to, že sú tí zodpovední a budú vedieť, čo majú robiť. A myslím si, že aj to spravia. Ak by to náhodou nespravili, ich voliči tiež majú vlastné zmyšľanie a nakoniec veľa voličov nie sú povinní za to, že ich teraz si v nejakom prieskume označia, že by ich volili, nie sú povinní ich naozaj voliť. Takže aj ich voliči majú rozum. A preto ja nemám obavu, že nakoniec to dopadne dobre. No, myslím, že Ľudovít Kaník v denníku N, ktorý má skúsenosti s takýmto niečím pred voľbami, hovoril, že to treba o tom aj rokovať, aby sa to stalo. Tak keď hovoríte, že to očakávate teda napríklad od pána Hegera Letanovskej alebo pána Dzurindu, poťažmo teda pán Žolčimo, nemusíme ich menovať, veď ste to povedali, tak budete s nimi rokovať, aby sa to stalo? No, toto je trochu chulostivá otázka preto, lebo nejaké kontakty prebehli. Aj priame, aj nepriame, ale viac vám teraz určite nepoviem. Čiže inými slovami rokujete o tom, alebo budete o tom sa snažiť rokovať? Prosím vás pekne, na čo inými slovami, keď môžem použiť tie isté? Čiže nejaké kontakty prebehli, priame aj nepriame, ale viac vám k tomu nepoviem. Poďme aj na nejaké témy, ktoré teraz vyzerajú, že budú kampaňové témy, a to je napríklad teda migrácia. Vy ste povedali na tlačovke, že ilegálna migrácia je nepriateľná a štát musí urobiť všetko preto, aby k nej nedochádzalo. Skúste mi povedať, že čo by mal štát robiť iné, ako robí? Chrániť hranice. Chrániť hranice, zabrániť ilegálnej migrácii. Štát musí vedieť chrániť svoje štátne hranice. Ako tieto reči, že a to je dlhé 600 kilometrov a policajti sú už unavení, prosím vás pekne, to je smiešne. Štát musí vedieť chrániť svoje hranice a keď to nedokážu iba policajti, čo OK, je pochopiteľné, no tak je tu armáda, sú tu hasiči, je tu akože kopec mocenských zložiek štátu, ktorí pekne všetci musia chrániť hranice. No,
teda maďarská hranica so Srbskom má 175 kilometrov a majú tam Viktor Orbán aj dva ploty, ktoré postavil počas tej migračnej krízy a nedokáže to evidentne, možno na schvál, možno omylom. Toto, tak počkajte, potom, že nedokáže alebo nechce, to je zásadný rozdiel, ja si myslím, dokázal by, keby chcel. No, naša hranica s Maďarskom má 655 kilometrov, veď ste to teraz aj hovorili. Navyše, my sme v strede Schengenu v tomto zmysle, z tohto smeru. Tak aký má zmysel teraz nasadzovať armádu, keď by sme mali tlačiť na Viktora Orbána, aby chránil vonkajšiu schengenskú hranicu? Robme to súčasne, súhlasím. Zároveň rokujme s Viktorom Orbánom, alebo tlačme na ňo. Alebo, to my sme mali tomuto tlačovú besedu pred včerom, kde sme povedali, že náš premiér, keďže nemáme ministra vnútra, náš premiér by mal vyvolať rokovanie rady ministrov vnútra v Bruseli, na úrovni Európskej únie. Jasné, rokujme, áno. Ale okrem toho, že budeme rokovať, štát si musí vedieť chrániť svoju hranicu. No, a teraz mi povedzte, že ako si to predstavujete, lebo tá prognoza na tú migračnú krízu, ona nevyzerá veľmi dobre, asi to v lepšie najbližšie roky v Európe nebude, ani klimatickou zmenou, ani potom zemetrasenie, ktoré bolo aj v Turecku, aj v Sýrii, tie utečenecké tábory, aj v Jemene, aj v Turecku sú v katastrofálnych podmienkach, tak ja sa úplne nečudujem, že tí ľudia tam nechcú zostať. Tomu sa nečudujem ani ja. No a Nemecko nebude vždy bezodný pohár, ktorý príjme úplne každého. Tiež majú nejaké limity a už v tej prvej vlne v 2016 zobrali milión ľudí, čo nie je málo. Takže skúste mi povedať, aký je ten dlhodobý plán bez toho, aby ste mi teraz odpovedali, že budeme chrániť hranice a nikoho sem nepustíme. No nikoho sem nepustíme, ilegálne, bez debaty, tam nie je čo diskutovať. Ilegálne sem nikoho nepustíme. A pred bránami Európskej únie, teda offshore, treba zriadiť azylové centra. Každý, kto má záujem a myslí si, že má dôvod prísť žiť do Európskej únie, tak pôjde do takého azylového centra, tam si dá žiadosť o azyl. Pán predseda, toto hovoríte už 7 rokov. No a to neznamená, že to je zlé. Ja celý môj život rozprávam, že 2 a 2 je 4 a predstavte si, platí to aj keď som to povedal 10 000 krát. Je to tak? Áno, hovorím to 7 rokov. Skôr či neskôr k tomu dojde. Európska únia nemá inú šancu, ako jednoducho si chrániť vonkajšiu šengenskú hranicu. Keď to zlyháva, ako v prípade maďarsko-srbskej hranice, musíme si my chrániť našu. Ako povedzme pekne, čo to je za nonsens, že OK, nevieme si chrániť hranicu. Štát potom nemusí existovať, keď si nevieme chrániť hranicu. Keď Viktor Orbán nebude... 2000 kilometrov na východ zomierajú ľudia kvôli tomu, že chránia hranicu. Ukrajinsko-Rusko konkrétne. Slovensko si musí vedieť chrániť svoju hranicu. Neviem, čo je na tomto nepochopiteľné. Mm-hmm. No, vy ste... Čiže tie offshore centra, azylové centra... pred bránami Európskej únie, tam budú posudzované žiadosti o azyl a tí, ktorí majú nárok na azyl, nech sa páči, bezpečným spôsobom budú prevedení cez Stredozemné more. Nemusí sa najprv tisícky ľudí utopiť. To je extrémne nehumánne, čo robí Európska únia, že najprv ich nechá absolvovať kurz plávania alebo nejakú súťaž plávania a ten, kto teda dopláva, sa dostane na gumenom člnku cez Stredozemné more, no tak toho tu budeme sa tváriť, že on tu vlastne nie je. Čo je toto za prístup? Tam treba zriadiť centra, tam každý si dá žiadosť, 99% z nich nebude mať nárok na azyl, lebo už teraz to tak vidie, že nemajú nárok na azyl. Bohužiaľ, Európa nie je pre každého. Európa nemôže absorbovať miliardu ľudí z Afriky, ktorí by chceli žiť lepšie, tomu rozumiem. Áno, tam v Afrike nech si vybudujú svoje krajiny, tak ako to spravili naši predkovia. Hej, tak tiež máme nejaký dlh na tom, ako vyzerá Afrika, nie konkrétne Slovensko, ale Európa určite. Ja si necítim byť dlžný voči nikomu, čo sa tohto týka. Keď má Nemecko dlh alebo Belgicko, tak nech si to riešia, nech majú medzivládne rokovania s nimi, nech im pomáhajú, pokiaľ vieme, Európska únia platí, to budú menej, že miliardy eur ročne, čo idú na rozvojovú pomoc do Afriky, takže ten dlh sa aj spláca, keď hovoríte, keď máte na mysli kolonizáciu, tak sú tam aj nejaké spätné toky, ale však to je v poriadku, nech sa to robí. Ale to nie je dôvod teraz úplne sa všetkým otvoriť, lebo Európska únia nie je schopná prijať všetkých, ktorí by tu chceli žiť. Dobre, ešte sa vráťme na chvíľku k tomu Viktorovi Orbánovi. Ak by nespolupracoval, má takáto krajina byť v Európskej únii, ktorá nedodržuje základné pravidlá, na ktorých sme sa všetci spolu dohodli? No tak keď nedodržuje pravidlá Schengenu, treba ho vylúčiť zo Schengenu. Boli by ste za to, ak nebude dodržiavať? Určite áno, keď nebude riadne chrániť hranicu, lenže ja si pamätám aj obdobie 2015-16 rok, keď on bol kritizovaný za to, že staval plot na schengenskej hranici Angelou Merkelovou. Čiže aj to by nemalo byť, ale späť k vašej otázke. Ale pamätáte si, ako sa on správal k tým ľuďom? Slzný plyn tam bol a podobne? Ako... No jednoducho chránil hranicu. To sa akože nedá robiť v rukavičkách, bohužiaľ. Ale každopádne k tej vašej otázke, ak sa nedrží na pravidlá nejakého spolku, tak v tom spolku nemá byť. To som hovoril 12 rokov dozadu o Grécku. Nesplňajú, ani len zďaleka nesplňali podmienky na to, aby boli v eurozóne. Mali tú eurozónu dávno opustiť. Bolo by aj im bývalo lepšie.
Nie, ostali tam v rozpore s pravidlami. Schengen to isté? Áno, ak nechráni tú schengenskú hranicu tak, ako sa k tomu zaviazal, tak nemá čo byť v Schengene. No, vy ste v 2016, lebo tie témy sa občas cyklia, napríklad tá migrácia. Pri migračnej kríze, keď to bolo témou voľe, povedali, zároveň však platí, že ja osobne nechcem žiť v spoločnosti, kde sa rodí viac moslimských detí ako nemoslimských. Tak len pre istotu, lebo je to už 7 rokov, ešte to stále platí tento výrok. Áno, keď ja chcem žiť v spoločnosti, kde sa rodí ja väčšinou moslimské deti, tak mám na výber 60 krajín sveta. Ja chcem žiť v spoločnosti, kde sa rodia deti s kresťanskou históriou, keď to takto môžem nazvať. No. To je naša kultúra. Kresťanstvo je, a ja som ateista, hovorím, kresťanstvo je naša kultúra. My sme tak vychovaní, my sme v podstate všetci pochádzame z toho kresťanstva. Ja nemám dôvod to meniť, ja teda chcem žiť v spoločnosti, kde bude väčšinový typ človeka kresťan napríklad. Hej. Tak, však vaši teda voliči... Tá kresťanská kultúra, nehovorím, že musí byť nutne veriaci, ale hovorím o tej kresťanskej kultúre. Myslím, že to bolo zrozumiteľné. Poďme aj na financie. Vy máte hlavný slogan kampane ekonomický rast, už sme to spomínali, rozumiem, ale bez... Dúfam, že to kamera strihne, že teraz sa tak usilovne. Je to tam strihnuté, ja to vidím. No, inak už keď sme pri tej fotke, to vyzerá trošku ako fotka Andreja Babiša. Je to také podobné? Nie. Čo je ten rolák? Ešte raz sa dobre pozrite. A dám vám tip. Hodinky. Tak na koho? Iba Andreja Babiša vám tu pripomínam. Akože chcete byť Steve Jobs, hej? Nie, nechcem byť, ale viacej ľudí mi povedalo, že tá fotka vyzerá ako Steve Jobsa. No, ale rozumiete, že mohlo by to trochu pripomínať kampaň Andreja Babiša? Nie, rozumiem tomu, že by to mohlo pripomínať, aj pripomína viacerým ľuďom. Vy ste vlastne druhá, čo sa ma pýta, že či to je Andrej Babiš, tiež to bol niekto z médií, všetci ostatní ľudia tam vidia skôr ten štýl fotky k tomu Steveovi Jobsovi, najmä ten čierny rolák. Dobre, tak poďme na tie financie. Ale vymyslel to Prchal, hej, zase. Aby... No, to som pochopila, že to vymyslel Marek Prchal. Aj to tak vyzerá, to nemyslím zlom. Toto znelo, ale vzlom. Má taký rukopis ako kampane Mareka Prchala. Veď je to šikovný marketér. Mne sa tá fotka páči. Tie brýle možno mohli byť na očiach a nie na čele. No, ale dobre teda. Tak povedal náš kampaniero, že takto to bude lepšie. No, myslím si, dobre celkom. Dobre, ste dnes taký veselý. Poďme ale k tým financiám, lebo ten rast je jedna vec a bez konsolidácie to podľa všetkého nepôjde. Rozpočtová rada nedávno zverejnila odhad, že v budúcom roku potrebujú naše verejné financie konsolidáciu vo výške 1 miliardy eur a v tom ďalšom 1,3 miliardy eur. Súhlasíte? Nie. Súhlasím len s to prvou časťou, že naše verejné financie potrebujú konsolidáciu, ale tej výške, vy hovoríte 1 miliarda eur, to sa dá povedať aj inak, a síce vo výške 1%. A to je percento z HDP. A my keď teraz to HDP zdvihneme, tak aj deficit, logicky, ten istý deficit bude percentuálne nižší a práve tam mieria naše opatrenia. My sme predstavili takmer 100 veľmi konkrétnych opatrení pre ekonomický rast a hovoríme, že ak budeme mať ekonomický rast, tak dokážeme spraviť špagát medzi aj konsolidáciou, aj nedvíhaním daní, aj neškrtaním. Aby ste si nemysleli, že to teraz si tu len tak vymýšľam teóriu, tak 20 rokov dozadu, to bolo posledné obdobie, keď naša krajina vážnym spôsobom reformovala, ja som vtedy robil daňovú reformu, a tie, keď si pozriete 3 roky po daňovej reforme, tak tam boli rasty ekonomiky, teda rast HDP, to bolo, že 5%, 8%, 5%, 6%, 8%, čísla, o ktorých môžeme dnes snívať, v 2007 roku 8% rast HDP, reálny. Čiže toto potrebujeme reformovať, to znamená prijímať riešenia, ktoré podporia ekonomický rast a potom sa bude dať obojo, aj konsolidovať, teda obtrojo, aj konsolidovať, aj neškrtať, aj nedvíhať dane. Tak skúste mi povedať, kde by ste konsolidovali. No, nie. Aké opatrenia pre ekonomický rast by sme prijímali? Tak začnem hneď tým, že navrhujeme zmenu financovania obcí, jednak aby boli naviazané financovanie obcí na tzv. Daňový mix, aby nelietali v príjmoch hore-dole, lebo daň z príjmu lieta hore-dole. A po druhé, chceme finančne viac podporiť obce, ktoré podporujú podnikanie na svojom území. To znamená, že dostali by časť daní z príjmu, ale iba z tej dane z príjmu, ktorá bola odvedená od subjektov na území tej obce. Toto opatrenie vyhodnotilo OECD
že by OECD vyhodnotilo, že len toto opatrenie by prinieslo možno, že 10, približne 10% nárast HDP. To sú že veľké čísla, len treba to riadne robiť. Rovná daň je ďalšia vec. Reforma odvodov a sociálnych dávok, alebo potom aj také drobnejšie veci, napríklad materská. Vyplácame ju 3 roky ženám a keď ale žena chce byť len 2 roky, tak ten tretí rok nedostane. My hovoríme, vyplaťme jej peniaze za všetky 3 roky, jej dajme kľudne za 2 roky a štát to bude stať rovnako, či je doma 2 roky alebo 3 roky, ale ak je doma 2 roky, tak ten jeden rok tvorí hrubý domáci produkt. To nie sú akože drobnosti. Poďme zrýchliť to, aby sa študenti dostali skôr do pracovného procesu. Napríklad dnes štát, keď má požiadavky na vzdelanie, tak sa píše vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa. No ale väčšinou stačí kľudne bakalár. Tak napríklad požiadame bakalára. Máte hneď ďalšie 2 roky menej štúdia, čo by ľudia mohli ísť potom pracovať. Dobre, pán predseda, nechala som vám povedať tieto vaše veci, pretože myslel som, že ste sa to pýtali, že akými opatreniami. Som sa pýtala a to sa chcem presne spýtať, že dobre. Aj keby ste tieto opatrenia hneď po voľbách urobili, tak chvíľku to trvá, kým to tú ekonomiku naštartuje. Určite. No. A dovtedy by ste konsolidovali kde? No dovtedy by som robil tie opatrenia, aby sme ich zrealizovali. Nebudete vôbec konsolidovať financie? No viete čo, to je takto, že Európska únia vyžaduje 0,5% zníženie štrukturálneho deficitu o 0,5% ročne. 0,5% z nášho HDP. HDP je 100 niečo, čiže to je asi 0,5 miliardy eur. Áno, to by trebalo hľadať, ako zmeníme pravidla, aby sa vyplácalo 0,5 miliardy eur menej. Áno, no tak čo, tak po voľbách si jednoducho musia múdre hlavy sadnúť a nájsť opatrenia, lebo to vyžaduje Európska únia, takže to by sme splnili. Ale inak riešenie je, aby to HDP rástlo. A tam je Saska pripravená najlepšie. No, podľa premiéra Odora, oni teda nastavia konsolidáciu v tých rozpočtoch, ktoré chystajú, na 1,5% HDP ročne. Čiže toto, keď by ste prišli, nebudete praktizovať ten rozpočet. Viete, čo viem si predstaviť, ak by to naozaj malo byť v mojich rukách, tak z tých 1,5% konsolidácie si vyberiem naozaj také bolestivé škrty, že naozaj bolestivé, a tie by sme možno nezrealizovali. Ale každopádne tak, aby minimálne to, čo požaduje Európska únia, to 0,5% tam ostalo. Ešte jedna drobnosť. Robert Fico sa takto vyjadril a ja som teda spolu s Marošom Vyskupičom sme boli s nimi... Myslíte to 0,5%? Boli sme s nimi diskutovať. Ja som sa ich opakovane pýtal, vy teda chcete, že 0,5% štrukturálneho deficitu znižovať alebo bežného? Pán Kamenický mi na trikrát nevedel odpovedať, ale toto je dosť dôležité, lebo Európska únia požaduje 0,5% štrukturálny deficit. To znamená, nebudete šetriť štýlom, že niekde niečo jednorázovo, ale musíte zmeniť zákony, aby dlhodobo bolo to šetrenie. Áno, ja sa vás pýtam, že či máte nejaké nápady, kde sa to dá robiť? No ale áno, máme, ale dovolieb, ja budem rozprávať o našich nápadoch, ktoré zvýšia ekonomický rast. Takto je nastavená naša kampaň, toto považujem za dôležité ľuďom hovoriť. No, lebo ja sa pýtam preto, že často vám niektorí kritici vyčítajú, že vy ste strana podnikateľov a teda nejakej strednej vyššej vrstvy. Jednoznačne, áno. No, a aj Martin Schuster z rozpočtovej rady, ekonom, hovorí, že tá zodpovedná rozpočtová politika je v prvom rade sociálnou politikou, pretože ak by sme mali vážne finančné problémy, tak na to najviac doplatia práve tí ľudia, ktorí sú odkazaní na sociálny systém. Na tom sa asi zhodneme. Na tom sa zhodneme. Tak, že kde chcete skresať výdavky, či napríklad niekto, kto nás pozera a nie je z tej strednej alebo strednej vyššej vrstvy, sa má obávať, že by ste škrtali nejaké výdavky práve pri sociálnej politike, sociálnom štáte? Pred chvíľočkou som povedal, že tam, kde by to bolo naozaj citlivé, tak tie výdavky by som ako politik neškrtal. Som vám to hovoril 2 minúty dozadu. A chcem dojsť k tomu, že my sme strana podnikateľov. Áno, sme propodnikateľská strana. Hrdo sa k tomu hlásime. A robíme to preto, lebo iba podnikatelia, súkromní zamestnávatelia tvoria pracovné miesta. A najlepšia sociálna ochrana je dostatok pracovných miest. Je to ďaleko lepšia sociálna ochrana, ako odborári kedy dokážu poskytnúť. O toto sa musíme snažiť. Či už investorov pritiahnuť, alebo zlepšiť to podnikateľské prostredie tak, aby sa našim domácim firmám darilo, budú zamestnávať viac ľudí, zamestnanci budú mať na výber, kde chcú pracovať. Sú to úplne že banálne, triviálne veci, ale keď sa spravia, tak aj naozaj spoľahlivo fungujú. Vy ste mi aj sami povedali v jednom rozhovore, že vašim hlavným konkurentom je Progresívne Slovensko, to stále platí, predpokladám. Jasné, však z tých, čo som vám hovoril, že sme prví v tých prieskumoch druhej voľby.
tam si pamätám, bol nejaký, že 11% alebo 9% alebo čo, tak 3/4 z nich majú ako prvú voľbu Progresívne Slovensko a my sme druhou voľbou pre nich. No tak jasné, že je to náš hlavný konkurent. Viete, ja sa nečudujem, ja sa len pýtam, že či to stále platí. No jasné. Oni majú teda jednu z hlavných tém aj klimatickú zmenu. To je možno ten bod, v ktorom sa trochu rozchádzate. Vy ste teda v Natelo hovorili o ľadovcoch. Prirovnali ste tam fyzikálne, že keď sa ľad roztopí, tak zostane rovnaká hladina v pohári. Ale pán predseda, vy nepopierate, že tá hladina oceánu stúpa? Stúpa. Za posledných 30 rokov asi 9,5 cm stúpla. Ja to nijak nepopieram. Ale k tej klimatickej zmene, že sa my rozchádzame s Progresívnym Slovenskom. Mm-hmm. Tak zrovna dnes o 13. hodine máme tlačovú besedu k tomu, že nikto z politických strán, nikto neurobil pre životné prostredie viac ako my. Saska. My sme spolu úplne najviac. Budeme tam mať zoznam. Progresívne Slovensko ešte nemohlo, pretože bodov. Neboli v parlamente, nie? No ale tak si môžete pozrieť ich program a aj keď sa im to podarí zrealizovať, nebude to to, čo sme urobili my. Napríklad dostaviť Nováky. To bola že individuálna, osobná aktivita Karola Galeka, jedného človeka. To mohlo robiť aj Progresívne Slovensko za posledných rokov, lebo na to nemusí byť poslanec. Nemusíte byť poslancom ani vo vláde. Karol Galek prakticky sám dokázal dosiahnuť, že teda dosiahol, že Nováky budú odstavené o 7 rokov skôr. To je 10 miliónov tón CO2. Toto nerobil nikto, takže toto budeme dnes prezentovať. My chceme chrániť životné prostredie, len hovoríme, robme to s rozumom. Napríklad, keď mám na výber viacero opatrení, tak začnem tým opatrením, kde za najmenej peňazí ušetrím tónu CO2. Napríklad, nepôjdem na to ideologicky, zaslepenie, nie je tu stoj, čo stoj, musím robiť neviem čo, chrániť vlka a tak ďalej, ale pôjdem na to s rozumom. To znamená, OK, tu mám najväčšiu úsporu CO2, tak tým za najväčšiu úsporu za 1 euro, tak začneme pekne tým. Dobre, toto ale ešte keby sme sa vrátili k tým ľadovcom, tak napríklad, keď sa voda otepluje, tak ona trochu zväčšuje objem, ako keď je studená. To bez sa tiež debaty. Asi zhodneme. Áno, áno. Ale najmä... No viete, aj o tom sa dá sporiť, lebo keď oteplíte vodu z 1 stupňa Celzia na 4 stupne Celzia, tak tá voda zmenší objem. Dobre, ešte chcem dokončiť, ale najmä... Tie ľadovce, ktoré sa roztapajú, nie sú v tom pohári, ale nad tým pohárom, teda v horách. A tie stekajú do tých morí, ktoré zvyšujú vlastne hladinu tých morí. Navyše, ako sa roztapajú, vlastne znižuje sa slanosť toho mora a to tiež mení prúdy. Tak, ja tomu to nijak neoponujem. To len došlo v tej debate na Markíze s vašim manželom. On ma tam začal skúšať z toho, že či tie ľadovce zamrznú. Hovorím, prosím vás, pekne, ľadovec, ktorý pláve vo vode, keď sa roztopí, nedvihne hladinu. Toho zaskočilo, asi nedával pozor v škole, lebo to je len Archimedes. Možno, že Archimedes sa nespraval dostatočne politicky korektne, že si toto dovolil vôbec nejak vyrátať. Fakt je teda ten, a to, len toto som mu povedal, nič viac, ja súhlasím s vami. Však aj my máme v programe opatrenia, ktoré majú zjemniť alebo zmenšiť následky. Ono to z tých vašich výrokov totiž to občas znie, ako keby ste zľahčovali. Pozrite sa na naše skutky. Príďte prosím vás pekne dnes o 13. na našu tlačovú besedu. Pozrite sa na reálne skutky, čo sme urobili. Viete, lebo v Nemecku, no brutálni ochranári, akože strašne idú všetko chrániť. Strana zelených je vo vláde a dosiahli teraz akurát to, že pália trikrát viac uhlia, ako keď pálili, keď mali jadrové elektrárne. A teraz vám poviem jedno tajomstvo. Keď vyrobíte 1 kWh z jadra, tak vyprodukujete 12 gramov CO2. A keď vyrobíte tú istú kWh z uhlia, vyprodukujete 820 gramov CO2. Tajomstvo. 68 krát viac. Nemecko s tými 6 jadrovými elektrárnemi, ktoré si že totálne, no absurdne hlúpo odstavili, tak produkujú o 60 miliónov tón, ja chcem dokončiť vetu, prosím vás, produkujú o 60 miliónov tón viac CO2 a celé Slovensko vyprodukuje 45. No tak viete, my sa tu naháňame pomaly za každým kilom, obmedzujeme sa, zakazujeme si auta so spaľovacím motorom, všetko v mene CO2 a Nemci len tak si odstavia 6 funkčných atomiek a vyprodukujú 1,3 násobok toho, čo celé Slovensko. Len tak. Tak keď teda chceme, a preto hovorím, robme, chráňme životné prostredie, ale robme to s rozumom. Nezakazujme si z auta so spaľovacím motorom, ale, ešte už sľubujem, končím, nezakazujme si auta so spaľovacím motorom, ale tlačme na Nemcov, aby konečne opäť naštartovali svoje jadrové elektrárne.
pália uhlie alebo kupujú jadrovú elektrinu z Francúzska a z Čiech. No, nie je toto podľa vás na hlavu postavené? Pán predseda, ja som sa skôr máte pýtala... Máte pocit, že ja zľahčujem klimatickú krízu, keď na toto upozorňujem? Ja som sa skôr pýtala na to, že možno nejakí tí voliči, ktorí vás majú ako tú ďalšiu voľbu z toho progresívneho Slovenska, ako ste hovorili, z niektorých vašich výrokov, napríklad, že keď sa roztopia ľadovce, tak potom zase zamrznú, môžu mať opäť, pocit... Ak sa opäť ochladí, hej. Môžu mať pocit, že to zľahčujete. A práve pre týchto voličov dnes o 13. máme tlačovú besedu, kde im ukážem, viete, to nie sú reči a plané sľuby, to sú skutky. Reálne, čo sme urobili, tam to budeme prezentovať, 20 konkrétnych vecí, ktoré sme už fakticky urobili. Dobre, a myslíte si, že tie ľadovce znova zamrznú? Ak bude dostatočne chladno, voda zvykne zamrznúť. Čo teraz chcete odo mňa počuť? Viete, na čo sa pýtam? Neviem, na čo no, sa pýtate. No vedci hovoria, že už nezamrznú, tak to je skôr tá otázka, že či si myslíte, že zamrznú? Oni tu boli odkedy tie ľadovce? Oni tu že boli že furt, že od začiatku? Ja, mňa zaujíma... Grónsko v anglickom názve Greenland je preto, lebo celé Grónsko bolo biele ako dnes, alebo náhodou bolo zelené. Dobre, Greenland. Čiže vy veríte tomu, že to môže ešte zamrznúť? Ale viete, ja vám hovorím iné. Ja vám hovorím to, že sústreďme sa na tie opatrenia, ktoré za 1 euro prinesú najviac. A toto dnes nerobíme. Lebo keby sme to robili, tak bušíme do Nemcov, lebo oni podporujú globálne oteplovanie viac so 6 atomkami ako my na celom Slovensku. A to je tabu, hej, o tom nič. Však zavolajte si sem pani nemeckú veľvyslankyňu a spýtajte sa, že ktorý majster sveta a expert a génius rozhodol, že odstavia si všetky atomky. 14 si odstavili dokopy. Myslím, že nemecká vláda to bola celá. No veď toto. Veď toto. Akože jedna z najrozvinutejších krajín sveta, extrémne spriemyselnená, a oni akože však ostavme si atomky, však bude sranda. Hej, budú vrtule. Len bohužiaľ už 3 týždne napríklad nefúka. Hej. Tak to je taký drobný detail potom toho celého snaženia sa o enviro opatrenia. Dobre. Zakončíme tento rozhovor ešte slovenskou kampaňou, aby sme neboli len v Nemecku. Skúste mi dať nejaký realistický odhad. Na koľko percent si teda v tých voľbách trúfate? Pre mňa je niečo iné dôležité, že na betón sme tam. To ani nehovorím vám, vy to viete, ale hovorím to divákom. Nechodajte mi toto do úst v kampani, prosím vás, pán predseda. Dobre, tak to nehovorím vám, lebo myslím si, že vy to viete. A hovorím to divákom, že aby nikto nemal obavu to hodiť Saske z titulu, že no, by sme tam nemuseli byť. My sme solidne stabilizovaní na 6 a viac percentách a s týmto ideme do volieb a necháme sa prekvapiť. Pripomeniem vám voľby 2016, to boli jedny z tých lepších volieb, kedy sme mali tesne pred voľbami nejakých 6,5% v prieskumoch a vo výsledku 12. Myslím si, že to sa môže stať kľudne aj teraz. Napríklad dieme 3 týždne času, aby si ľudia prečítali program. Ja som si pozrel jeden príklad, vám uvediem. Program Progresívneho Slovenska. A predstavte si, oni si tam píše, že vy si nesmiete predať byt len tak. Vy ho musíte najprv ponúknuť štátu. Keď vy chcete predať váš byt, musíte ho ponúknuť najprv štátu. Tak... Možno, že kopec ľudí, ktorí dnes chcú voliť Progresívne Slovensko, sa bude chytať za hlavu, že prečo oni musia svoj osobný majetok, prečo si nemôžu robiť, čo chcú, prečo musia predávať štátu najprv, ponúknuť štátu. No, ja som to ešte nečítala. Predpokladám, že to má byť nejaké predkupné právo na nájomné byty, ako to mi dáva zmysel. Predkupné právo na byty v osobnom vlastníctve. Dobre, ale asi na zatrhovú cenu, nie za nejakú socialistickú cenu. Len aby to ako, aby sme to zase nešírili niečo, čo počkajte, tam nemajú v tom programe. Ale keď to je za trhovú cenu, prečo musíme mať predkupné právo? Však keď to štát chce kupovať, lebo nevie čo s peniazmi a začne masívne kupovať byty za trhovú cenu, tak nech sa páči, nech si otvorí reality.sk a nech tam denne kúpi 100 bytov. Keď to je teda za úplne trhovú cenu, nepotrebujeme predsa pravidlo, že štát má predkupné právo na váš byt. Dobre, čiže trúfate si... OK, vám sa to akože zdá, že úplne normálne? Pán predseda, opäť mi to dávate do úst. Nie, ja sa vás teraz pýtam. Ale ja tu vôbec nie som na to, aby som hovorila svoje názory, ja tu som na to, aby som sa pýtala. Ak tu budeme Michala Šimečku, rada sa ho na to spýtam. Dobre, nech to obhaj vysvetlí a voliči, či sa rozhodnú, či výborne, sa im to páči, výborne. Alebo nie. To sa mi strašne tak akože uletené, že ja si chcem predať môj byt a nemôžem si ja vybrať komu, lebo ja ho musím ponúknuť štátu. Dobre, takže trúfate si na viac ako 5%, to je vaša odpoveď. Určite áno, jednoznačne. Dvojciferné? No tak, keď motika vystrelí, budeme na to pripravení a tomu bude zodpovedať aj náš angažmán. Ja teda dúfam, že Saska bude opäť vo vláde. Máme program, toto je taký výcus našho programu, som to ukazoval a to budeme realizovať. Dobre, to, ak by sa to náhodou nepodarilo, lebo aj to sa môže stať, je to váš koniec politike? Zavolajte si ma po voľbách, ja sa nebudem tomu teraz venovať. Mám plán, jasné, mám aj konkrétnu predstavu. Áno, v politike som už 15. rok, však tak ja som starý pestunak.
ale nebudem o tom teraz tu s vami takto verejne filozofovať. Do volieb platí len to, že ideme uhrať čo najlepší výsledok. Ak ho uhráme, tak ja osobne budem celé obdobie, či už vo vláde, alebo v parlamente. Aj v opozícii. Aj v opozícii, no, budú potom eurovoľby, čiže to ešte uvidíme, ako to dopadne, ale určite neutečiem z politiky, ako to spravil, ako teda opustil politiku Andrej Kiska. Nehovorím, že utiekol, ale skratka opustil ju. Nemyslím to ani vzlom, len používam to ako príklad, aby si teda nikto nemyslel, že... Čiže toto nebude váš scenár. Áno, áno. Rozumiem. Ďakujem veľmi pekne, pán predseda. Verím, že sa vidíme aj v našej predvolebnej debate v tom volebnom týždni s Rádiom Express. Richard Sulík, predseda SaS, ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie. Prajem pekný deň. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale napríklad aj naše videá, môžete tak urobiť, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné a ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.